переключил камеру туда, без названия. Так, тут пишут тебе, Виктор, тебе побольше улыбаться. Ага. Так что это... Сейчас, вот зал. Запись идет, то есть видите, все, оператор, так сказать. Môžeme začať? Mám schválenie. Dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Veľmi srdečne vás vítam na tejto medzinárodnej konferencii, prvej medzinárodnej konferencii spoločnosti Sky na Slovensku. Na úvod, moje meno je František Solár, väčšina z vás ma pozná určite z webinárov. Budem dnes taký... No a samozrejme vítam všetkých vás zo všetkých kútov Slovenska, nás domácich zo Slovenskej republiky. Veľká vďaka, že ste prišli. Čiže za chvíľočku, za 1 minútku začne prvá prezentácia, predstavenie spoločnosti Skyway. Budem to robiť ja, čiže nebudete potrebovať preklady, aspoň priatelia Českej republiky a naši. Potom budeme mať prezentáciu pán Sibiriakov, pripravili si pre vás veľmi špeciálnu prezentáciu. Prezradil by teraz, že tiež celú noc na ňom pracoval. Potom bude prestávka na kávu od 15. do 15:30. A po prestávke bude mať prezentáciu pán Baburin a pevne verím, že dorazí aj pán Suchodajev, čiže spoločne zvládnu tú prezentáciu. No a potom na záver vlastne bude, ako sme si už zvykli, aj z Mínska, keď sme boli na konferencii, také otázky a odpovede. Pýtajte sa hlavne to, čo vás zaujíma. To, čo vám nie je jasné, čo vám vadí na spoločnosti, nech vám proste títo páni zodpovedajú tie vaše otázky, nech sa trošku zapotia. Preto sú tu, že? Tak, čiže toľko programu. Ja by som prešiel k tej prvej prezentácii. Celý dnešný seminár, celá dnešná konferencia bude o transportnom systéme nového pokolenia. To, že už o tom hovoríme dlhšiu dobu, viete, každý projekt má svoj vývoj a každý projekt musí mať stvoriteľa. Pozrite sa na stvoriteľa tohto projektu spoločnosti Skyway. Vidíte tu mladého chlapca, pána Junického, ktorý za svojich mladých rokov, keď ešte chodil do 6. triedy, prišiel o svoj domov, býval pri Černobyle, že celá jeho dedina bola zničená, museli sa odsťahovať a ako mladý študent na inžiniersko-technologickej fakulte začal snívať o raketách. Nakoľko sa presťahovali blízko Bajkonuru. Vidieť, ako vylietávajú, ako proste letia, ako sa vypúšťajú tie rakety. Vidíte ho tu druhého zľava. Začal sa zaoberať s myšlienkou, ako je to možné, že ľudia nepochopili dovtedy, že vypustia raketu, ktorá potrebuje silu, aby sa vyniesla do vesmíru. 150 miliónov konských síl. 150 miliónov konských síl. Respektíve 100 miliónov konských síl. Aby som neprehnal. A viete, koľko z toho tá raketa využije? 1%. A nešlo mu do hlavy, že obyčajný parný stroj využije 15% z energie. No a tak začali prvé kresby, prvé úvahy, to bolo 6 rokov predtým, ako sa veľmi vážne začal zaoberať s novými technológiami, s novým dopravným systémom. Tu ho máme. Odporúčam veľmi seriózne, veľmi vážne. Kúpte si túto knihu, ktorú napísal o ňom, ja tu nemám okuliare, ale národný umelec Borovský, je to národný umelec Bieloruska. Je to veľmi poučná kniha, veľmi inšpirujúca a naozaj, keď ju začnete čítať, tak od začiatku do konca ju nepoložíte. Čiže pán Anatolij Donatovič Junický, ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér vývoja strunovej dopravy.
Samozrejme, že riadiaci pracovník už viacerých programov OSN, toto je jeho tretí program. Aj vývoj technológie Skyway, rozvoj tejto technológie, samozrejme je to technológia pre 21. storočie. Autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a 200 vedeckých prác. Momentálne samozrejme sa zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Nebudem hovoriť o oceneniach, tých má veľmi veľa, len spomeniem niektoré. 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra, 2 zlaté vozy v nominácii Projekt roka v sektore dopravy, 3 zlaté značky kvality ruská značka a hrdí sa titulom, čestný titul Rytier vedy a umenia. Zatiaľ poznám jedného človeka, ktorý má tento titul. Dáva sa tento titul veľmi úspešným vedcom, veľmi úspešným riadiacím pracovníkom, majiteľom veľkých korporácií. A jedným z tých ľudí je aj pán Anatolij Eduardovič Jurický. Čiže čo vlastne tá nová doprava novej generácie znamená? V ktorých smeroch? Viete, ja stále hovorím, že spoločnosť Skyway je unikátna v tom, že pokrýva celý rozsah problematiky dopravy. Počuli ste o konkurenčných spoločnostiach? Že? Onaký, makový, že zo Spojených štátov, z Číny, z Izraela, z Japonska, že? Zaoberá sa každá jedna z týchto spoločností komplexnou dopravou, alebo len z toho čerešničkou na torte väčšinou osobnou dopravou. Že? Nezaoberá sa žiadna komplexná. Jedine spoločnosť Skyway pokryla celú škálu dopravných systémov, či už vysokorýchlostnú dopravu, mestskú dopravu, takisto nákladnú, aj taký bombónik, také unibajky. Budem o tom za chvíľku hovoriť. Čiže ja by som vám veľmi v krátkosti predstavil vysokorýchlostnú dopravu, bude sa používať medzi mestami, medzi kontinentami, má dojazd 10 000 kilometrov. Rýchlosťou bude rýchlosť, ktorú vyvinie 500 km za hodinu. Trúfte si povedať, že je to rýchlejšie ako lietadlo. Viete prečo? Presne tak. 2 hodiny musíte byť na letisku pred odletom, check-in, potom čakanie na batožina. Keď si to spočítate, tak týmto systémom sa dostanete po Európe rýchlejšie ako lietadlo. Skúsim premietnúť vám teraz video, ako vlastne tá vysokorýchlostná doprava vyzerá. А я в чате там могу писать?
No jednoducho nádhera. Máte momentálne možnosť vidieť za chvíľku rôzne modifikácie, rôzne kombinácie dopravných systémov. To, že hovoríme o vysokorýchlostnej doprave, hovoríme aj o tom, že tento dopravný systém je vysoko efektívny, že je bezpečný, že je environmentálne veľmi priateľský. Environmental friendly, ako naši anglickí priatelia hovoria. Je to jediný takýto systém, ktorý je vyvinutý na svete. Tu máte možnosť vidieť v kombinácii s nákladnou dopravou, v kombinácii s unibusmi, čiže s osobnou dopravou, tou medzimestskou alebo mestskou, čiže rôzne možnosti prevedenia. Tu je iný spôsob zase. Dobre vidíte, že tieto dopravné systémy majú aj tú zvláštnosť, že sa môžu stavať v neprístupných miestach, na púšti, na rozmočených pôdach, lesoch, dokonca v horách. Nepotrebujú dopredu inžinierské siete. To je veľmi veľká výhoda. Celá kábeláž, či informačná kábeláž, či elektrická kábeláž, všetko je ťahaná v kolejniciach. Tu je dôkaz toho, že naozaj sú veľmi, veľmi priateľské k životnému prostrediu. Neničí sa ekoflóra, neničí sa fauna. A toto je veľká výhoda. Samozrejme, tých výhod je o mnoho viacej. Sociálne výhody, humánne výhody. Nakoľko všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway sú vyzdvihnuté na druhú úroveň, nad zemou 5, 10 a viac metrov, nemôžeme hovoriť o dopravných nehodách. Nemôžeme hovoriť o mŕtvych ľuďoch, o invalidoch. Vedeli ste, že za rok umrie na svete v dôsledku dopravných nehôd 1 300 000 ľudí. A čo keď spoločnosť Skyway zachránili 10%? Začiatku. Potom 20%. 30%. To sú nevyčísliteľné hodnoty. Máme možnosť vidieť modelové rady týchto unibusov. Od najväčších cez stredné variácie až po najmenšie. Podľa toho, samozrejme, na aký spôsob dopravy sa budú používať. Samozrejme, tieto vysokorýchlostné dopravné systémy, takisto ako sa budú používať na osobnú dopravu, sa budú môcť použiť aj na nákladnú dopravu. 100 miliónov tón prepraveného materiálu za rok. To doteraz nedokázal žiadny dopravný systém. Mestská doprava. Je to trošičku menšie, taká priemerná rýchlosť mestskej dopravy 150 km za hodinu. Budú sa používať na vzdialenosti do 200 km. Predstavte si našu Bratislavu, alebo Prahu, Čechách, alebo Budapešť, Maďarsku. Aké sú problémy s dopravou? Kvôli tomu, že je strašne veľa aut. A keby boli takýmto dopravným systémom pospájane okolité mestečka, ja neviem, tu poviem Malacký, Galanta, Pezinok, koľko ľudí by týmto dopravným systémom cestovalo a koľko by neišlo potom auta? Nech by sa zmenila situácia v celej Bratislave, alebo v tej Prahe. Čiže zase veľmi bezpečné, dokážu prepraviť, tento mestský dopravný systém dokáže prepraviť 25 000 pasažierov za hodinu a viac. Porovnaním typická autobusová mestská doprava v našich časoch dokáže prepraviť okolo 5 000 klientov. Čiže to je 5 krát viacej, že? Tento systém. Trolejbusová doprava 7 000. Vyriešime s tým problémy veľkomiest? Že budeme zvyšovať počty električiek, počty autobusov? Asi nie. Pozrieme sa na mestskú hromadnú dopravu. Интернет, там 145 человек, там раз 34, там раз 40. То есть кого-то выкидывают, или там вот это. То, что не соединяется по инвестору.
sa nevydali všetko na 100%. Dobre, čiže to bol dopravný systém, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. Tu máte možnosť vidieť rôzne modifikácie staničiek. Ak si niekto predstavuje, že to bude nejaká komplikovaná výstavba tých staničných budov, sú menšie, väčšie, dá sa doslova povedať, že to je výstavba takým legovým systémom. Čiže prispôsobené kultúre, prispôsobené architektonickému štýlu toho, ktorého mesta v tom, ktorom štáte. Toto máte napríklad ako v prístave, v mestskom použití. Samozrejme, ako som hovoril, aká kultúra, aké zvyklosti, aké štandardy, všetko je otvorené. Samozrejme, tých modelových radov je tiež spústa, tých unibusov. Sú unibusy už proste, ktoré okamžite môžu ísť do výroby od 14 miestnych až po niekoľko, až po 100 miest. Mojím takým favoritom je táto železničná, respektíve nákladná doprava, nakoľko je tak variabilná, tak množstvo variácií sa dá s touto dopravou alebo s týmito nákladným dopravným systémom urobiť, že to snáď nie je možné. Dokonca tí, ktorí ste už členmi spoločnosti Skyway Capital, určite viete, že aj lodná doprava, proste vykládka, nakládka lodí, bez toho, aby sa používali a budovali nákladné prístavy, aby sa ničila flóra, aby sa ničila fauna. Vyložiť loď, a neviem, 10 km na otvorenom mori, alebo naložiť tú loď na otvorenom mori, či s kontajnermi, či proste s tuhými látkami, s kvapalnými látkami. To je fantázia. Viete, koľko štátov má problém s tým, že majú také vysoké útesy a nemôžu budovať prístavy? Toto je spôsob, ako proste rozbehnúť tú ekonomiku. Veľa štátov Južnej Ameriky, ako Čile, Bolívia, Ekvádor, Argentína, Brazília, majú veľmi veľké množstvo nerastných surovín. Nemôžu ich ťažiť, lebo tam neviete vybudovať asfaltovú cestu. Neviete vybudovať bežnú železnicu, lebo tam sú lesy, hory, vrchy, premočená pôda. Ale tento systém sa tam dostane. Čiže preto je aj z tohto hľadiska unikátny. Priemerná rýchlosť 120 km za hodinu. Takáto súprava dokonca môže mať dĺžku až 2 km. To je niečo neuveriteľné. Videli ste niekedy vlakovú súpravu dlhú 2 km? Že by začiatok bol na začiatku mesta a koniec na druhom konci mesta? Asi nie. Takže aj s týmto tieto systémy sú veľmi unikátne. Pozrieme si video, ak pôjde. Dúfam, že hej. Asi nepôjde. Snáď zatiaľ pokiaľ niekoľko faktov. Za 6 sekúnd sa takýto vagón naloží. Za 6 sekúnd. 6 tón za sekundu, pardon. 6 tón za sekundu. Nie je to hlučné. Je to veľmi šetrné k životnému prostrediu, ako som hovoril. Môže sa budovať na púšti, môže sa budovať na prebočených územiach, pôdach. Priemerná rýchlosť 120 km za hodinu. Škoda, že to video nejde. Ideálne pre veľmi zlé poveternostné podmienky. Verte mi, že pre Sibír ideálny dopravný systém. Stúpanie do 5%. Vidíte, zachovanie environmentu. Proste životné prostredie sa vôbec neničí. To je veľmi, veľmi veľký prínos. A ešte jeden fakt. Potom to asi preskočíme. Vybrázdňovanie 30 sekúnd. Tak, tu
máte možnosť vidieť modelové rady tých unitrakov. Mimochodom, takýto unitrak, takýto systém dopravný, ktorý tu máte možnosť vidieť, ktoré bude inštalovaný aj v ekotechnoparku v Marinej Gorke. Ďakujem. Čiže tiež používané na kontajnery, používané na sypké materiály, napríklad preprava uhlia, pásový systém, takýto dopravníkový systém, tieto sú treba na piesky, dolomit a tak ďalej, čiže rôzne sypké materiály. Tu máme možnosť vidieť systémy na palety, ideálne v rôznych kombináciách, veľmi jednoduchý a lacný. Viete, koľko stojí zhruba kilometr výstavby takýchto systémov? Samozrejme podľa náročnosti terénu, podľa reliefu terénu. Ale v priemere tá suma sa pohybuje od 1,5 milióna do 4 miliónov dolárov. A viete, kde začínajú sumy našich konkurentov? Dajte krádov. A viete, aké sú prevádzkové náklady týchto dopravných systémov? Či už hovoríme o osobnej doprave, alebo nákladnej doprave. 4 až 6 krát sú nižšie ako konvenčná doprava. Efektívnejšie sú 10 až 15 krát ako konkurenčné dopravné systémy. Pán Junický raz povedal, keď sme boli v Minsku v apríli v tomto roku, že spoločnosť Skyway zobrala všetko to najlepšie, čo existuje vo svete a dala to do tejto technológie. Nemusíme sa báť budúcnosti, že niektorá spoločnosť, niektorý dopravný systém proste bude efektívnejší ako tieto. Unibajky, to je taká čerešnička na torte. Unibajky to je taká taký turisticko-rekreačný transportný alebo dopravný systém. Používaná bude v parkoch. Tu máte možnosť vidieť, že aká je doplnok mestskej dopravy. Veľmi atraktívny okolo jazier. Bude sa používať napríklad na chránených územiach, kde bežne turisti nemôžu ísť. Lebo samozrejme bude vo výške 5-10 metrov, čiže tá príroda sa nepoškodí. Unikátnosť tohto systému je, že bude do nich montovaný taký pedálovitý systém ako na bicykloch a popri tom, že budeme si obdivovať krásy prírody, tak si budeme môcť zacvičiť a urobiť si niečo pre svoje zdravie. Čiže naozaj vidíte, že celá škála, tu nie je výsek z nejakého dopravného problému, že ten chceme vyriešiť. Ale je tu pokrytá celá škála tých dopravných systémov a na každý jeden druh dopravy máme alternatívu. Tu máte možnosť vidieť rôzne modely unibajkov, modelové rady, jednomiestne, štvormiestne, myslím, že až do 14 ľudí, do 14 miest. Tajomstvom, základnými 3 princípami veľmi rýchlo momentálne prebehneme. Samozrejme, základom tohto dopravného systému je strunová technológia. Máte možnosť vidieť kolajnicu, výsek z kolajnice, kde sú struny zviazané, ako to hovorí? Do zväzku so svorkovnicou a tie struny sú predpäté. A práve tá predpätosť zaručuje to, že nosnosť tej kolajnice je to 250 tón. A tá kolajnica nemá rozťažnosť. Ja nie som veľmi technický typ na takéto veci, ale možno pán Sibiriakov potom vo svojej prezentácii povie, že je tam nejaká tá rozťažnosť na kilometr, milimetrík alebo tak. Druhý rozhodujúci faktor, prečo je tento systém unikátny, je ten, že z hľadiska aerodynamiky sa dosiahol koeficient odporu vzduchu 0,05. Prosím vás pekne, to nie je high-tech. Toto vo svete ešte nikto nedosiahol s pozemnými dopravnými komunikačnými systémami. Alebo dopravnými systémami, prepáčte. Nikto. Tretí spôsob vynájdenia, respektíve uplatnenia motor kolesa. Nie je to novinka, ak by ste si mysleli. Pozrite sa, pán Bolton v roku 1895 dal patentovať prvé motor koleso na bicykli s batériou v strede.
Ak ste videli film z Hollywoodu, teraz sa nesmiem pomýliť, Men in Black, občas poviem, že Black in Men. Tuto vidíte takéto koleso, ktoré bolo už v roku 1915 publikované ako jediné motor koleso, jedno motor koleso. A v roku 2012 v tom filme nám to pripomenuli hollywoodskí herci. Čiže nie je to vynález 21. storočia. Samozrejme, týmito systémami sa zvyšuje bezpečnosť. 100-krát je vyššia bezpečnosť ako pri konvenčných dopravách. A ešte použitím tých bočných kolesových systémov ešte plus 10-krát vyššia bezpečnosť. Použitím týchto moderných technológií a použitím dopravných systémov medzi týmito vežiami tá doprava je efektívnejšia 18-krát z hľadiska náročnosti na energie. A takto vyzerá rok tento projekt sa začne budovať. A to, že na Slovensku, alebo v Čechách, alebo v Maďarsku sa o spoločnosti Skyway nepíše, to neznamená, že sa o ňom nepíše nikde vo svete. Len pár výňatkov. Daily Telegraph, Herald Sun, Courier Mail, austrálska televízia, kanál 7 alebo News 7, správy 7, 9, rádio, Transport Budúšteva. Proste o Skywayi Rusia uznala. Sa naozaj píše. Ale u nás sa bude. Aj v Maďarsku sa bude, aj v Čechách sa bude písať. Stačí prvá lastovička. A pevne veríme, že v blízkej, pozerám sa tu na pána inžiniera, že v blízkej budúcnosti tá prvá lastovička na Slovensku bude. Liniové mestečka pána Junického. Niekto si povie science fiction, že je to hudba ďalekej budúcnosti. Viete, ako odpovedal pán Baburin? Ja som videl video, kde sa redaktor bieloruskej televízie pýta pána Baburina, že a koľko fantázie je v týchto vašich vyhláseniach a v týchto vašich projektoch a koľko reálnosti. Pán Baburin s tým typickým, chladným, príjemným úsmevom hovorí, že ja odpoviem. Lebo tam sedel ešte šéf konštruktor vedľa neho v štúdiu. 100% reálnosti, 0% fantázie. Takáto je odpoveď. Naozaj tieto projekty fungujú a tieto líniové mestečká budú v blízkej budúcnosti fungovať. To viete, že Ruskej federácie vyhlásený program usiedľovania ďalekého východu. Že pán prezident Putin podpísal dekret o tom, keď sa tam niekto odsťahuje a bude napomáhať v budovaní týchto systémov, dostane na člena rodiny 1 hektár zeme. Že komu sa zhodovalo byť na Slovensku, Maďarsku alebo v Čechách, nech sa páči, máte možnosť ďaleký východ prihlásiť sa a pomáhať budovať tieto dopravné systémy. Čiže máte možnosť vidieť rôzne modifikácie týchto liniových mestečiek, ktoré sa budú budovať popri týchto dopravných systémoch. Tie mestečka budú mať zhruba 1 km štvorcový, kde budú autá, budú úplne ekologické a budú slúžiť tým ľuďom, ktorí tam budú bývať. Toto je práve ten systém, ktorý sa dá budovať aj v horách. Vysoko v horách, kde iné systémy sa budovať nedajú. A doprava medzi týmito moderne vybudovanými. Zase rôzne štýly. Spoločnosť má patent na budovanie takýchto ostrovov priamo na mori. Asi jeden z posledných slajdov dávam do pozornosti. Aj slajd vám napomína Skyway centre pozornosti. Blíži sa výstava Inotrans 2016 v Berlíne v septembri v tomto roku. A teraz mi povedzte, alebo mi odpovedáte na otázku, prihlásil sa Skyway, alebo sám od seba, alebo ho vyzvali, aby sa prihlásil. Presne tak. Skyway, spoločnosť Skyway oficiálne dostala od organizátorov, že ju tam chcú vidieť. Lebo asi sa niečo chystá. Asi niečo visí vo vzduchu.
Čiže naozaj spoločnosť Skyway, ja tomu pevne verím, že tá technológia osloví veľmi veľa špecialistov, odborníkov a bude mať budúcnosť. A to načasovanie je veľmi dobré. V septembri výstava, koncom septembra dokončenie ekotechnoparku, v októbri začiatok certifikačného procesu, že? A budúci rok začiatok možno niektorej výstavy. A keď bude prvá lastovička, túto technológiu, tieto projekty nebude mať kto vo svete zastaviť. Takže, takto vyzerá taká tá výstavná plocha na tom Minotranse. No to bol môj posledný slajd. A naozaj, ako je napísané na týchto transparentoch, buduj Skyway, záchraň planétu a jednou vetou ďakujem za pozornosť. Predtým, ako pôjdeme na taký coffee break, na prestávku, ešte by som poprosil pána Sibiriakova o jeho príspevok. Vy ste Sibiriakov. Prosím vás prezentírovať. Так, тогда всем наушники надо. Кто по-русски не понимает,